Čaute všetci, ja vás tu víta pri novom videu. Áno, dámy a pánové, dnešné videjko je naozaj po dlhšom čase. Mal som, dá sa povedať, takú 4-mesačnú pauzu. Nemal som chuť hrať Minecraft, nemal som chuť pozerať YouTube a podobne. Ale dnes je tomu koniec, pretože som sa rozhodol, že chcelo by to niečo natočiť, jo? Chcelo by to jednoducho niečo natočiť, trošku sa opäť do toho dostať a podobne, jo? Tak som si povedal, že prečo nie. Kto vie, kto sleduje ma a podobne, tak vie, že máme vlastný Discord, ktorý nájdete aj dole v popisku, a jednoducho ten Discord fičí a ja som tak naň hrdý, na tento náš Discord a hlavne na tú komunitu neskutočnú, že strašne rád tam chodím, strašne rád tam kecám s nimi a podobne, aj keď niekedy není na to čas, ale niekedy tam dokážem prekecať s nimi, s tými ľuďmi kopu. Naozaj komunita skvelá. Bol som súčasťou viacerých Discord skupín a podobne a niekde naozaj to vôbec nefunguje, jednoducho sú tam hulváti ľudia, nadávajú, zaujímaví sa robia, to na našom Discorde nie a to sú strašne rád. Aj keď nemá veľa členov, tak sú tam práve tí správni členovia. Spomínam to preto, pretože dnes je piatok a naša náš Discord, máme tu tzv. Discord crew, to sú nejakí takí tí stáli členovia a podobne, a oni každý piatok aj s ostatnými členmi Discordu hrávajú minihry. Jo, jednoducho stretnú sa na Discorde, máme tam notifikácie na to a podobne. Hrajú hry každý piatok, minimálne piatok, raz do týždňa, niekedy možno aj viackrát. A tak som si povedal, že skúsim tam ku ním behnúť do tej rúky a že skúsim si teraz s nimi niečo zahrať. Oni hrajú, že Palermo Town, tak uvidíme, ako to pôjde. Teraz ma počujete iba Chipmunkov, jo? Ale teraz ideme na to. Takže 3, 2, 1, teraz. Ahoj, keči. Ahoj, keči. Dobre, takže tady budu zase chýpat slyšit. Jak ho všichni ignorujú, ne? Hej, ale ja som tu, jaký keči! No čo? Ideme hrať? Aj, amatéri, vám to ukážem, jak sa v Palerme hra. Hej, moment, mám tu problém. Koľko môže byť ľudí v party? Hodne. Dobre, tak mi píšte. Diktujte. Party. A few moments later. Jo, som tu, vole. Nice. Nenápadný meno. Jo. Ja si myslím, že ma nikto neodhalí. Úplne nenápadný. Poďme na to. You are innocent. Jo. To slyším, to píšeš. Já jediná od vás bydlí úplně nikde tramtárii. Však tak se presťahovat tam je. Kde jsou mrdři. Tak a čo je problém sa presťahovať vyššie? Normálne poviem doma, idem sa sťahovať a hotová vec, vybavené. Však a čo? Presne tak. Už mám na to ešte 10 let. Však ty nás ubytuješ, my sa chystáme na Slovensko s Bejou v prosinci. To je pekné. Dajte na jady, je to na jady, videl som ju, chodí s mečom. Á, som to říkal od začátku. Chodí s mečom, je to na jady proste. Á, už ju vidím. Jo, Sundaj. Ale ja sa bojím, ja si kde nejste, poď sem, mám lávičku, však ju zab, boje, zabij, boje. Sleč trolí. Ale ja sa bojím, že trolí. Ne, vyhráme, jak ju dáš dole, tak vyhráme. Jestli to nejí na jady a dostanu za kill za troll, tak nevím, trest nejaký ti dám. Ale ja sa netrefil. No vidíš to. Vidíš to. Ja ju zabijem. Kde je najady? Keď ste vy všetci, keď sa tak bojíte jej. A Nari už dostala kompas, bacha na ňu. Však toto, boje. Nespravíš nič. Není? A jasne, že to je. Niekto na mňa mierí! Dobre. Má posledný 20 sekúnd. Čo ten murder? Kivy. On sa odpojil. On sa asi odpojil. Zelená páska. Dobre, zelená páska. Zapte zelenú pásku, tu je zelená páska! Ty krásu, ne, nájde ma zelená páska! Nájde ma zelená páska, pomoc, nájde ma zelená páska! Nájde ma zelená páska, pomoc! Yes! Je to tam, deda, ty si taký deda, ty voje, dobre si to zandal. Veľa, je to ešte veterán z druhý svetový, on už to máš to nakomalý, ešte ten aim. Koľka ti sme už party? Pomaly 15, ne?
Zuzule. Tak. Hello. Ahoj, Trone. Troniku, čo? Ja som to vravil, že to bude na jady. Ja ani vedela. To na jady. Troniku, poď si zahrať tieto. Palermo. Ja, počkaj, my sme... My sme vás zabudli... Ja som vás zabudol warpnúť. Wow. No však, ale však dobre, no tak ja vás tu vyzabijam a hotovo. Jedu hore. Ja tady sú čestky, nice. Ja som glupý! Ty si zabudol dekanáru, že? Ja bych niečo řekla, ale radšej mlčím. Ja vám potom niečo poviem, keď bude po hre. Pojďte vej, modrá hlava a bílý kalhoty sem ja. Prosím, pěkně. Aaaa, netrafil som sa! Ha, tak víš ako, ja som v polke hre zistil, že som detektív. Ups. Čo, Javo? Čo? To som nebol, ja to bol trón. Potom zabliskal. Čo tam heká? To je vrak. To bude najadný. To je drsný, keď to je drsný. Ja to nejsem. Ja nevěřím, Javovi. Ani ja. To mne nejak smrdí. Ja už viem, kde vrak. Ja už viem, kde vrak. Ale nejaký mŕtvory. Ja už viem, nemôžem povedať, lebo smrdí. Ruce. Jo, easy. Easy, as. Je to as. Přesne, as. Čím to napíšu. Tak. A ty nechceš něco to? Tak pořádně, ty jo. Ne? Dobře. Dobře. To je moje hláška, Izzy. No, máš ji patentovanou, nemáš. Tak, buď sticha. Ale já mám vyvalil. Že máš šupu a krok. Hezké. No dobré. Mám. Mám konečně. Jeden další vrah. Jeden šip. Já si myslím, že to bude ten v tom žltom. Jasně. Já to všetko sledujem. Lotý. Kde z vrcha, jo, povídáš. Tým jedným šipom, nevím, čo to robíš, ale... Hej, Javinko, zabíj Lotý, prosím. Čo by bylo? Kto je Lotý? Já nevím, jaký má ní skin. Růžový. Fialový. Fialová. Já vůbec nevím, co právě děláme, tak my... Pro chlapa je to moc tyhle barvy, to musíš popsat jako úplně jenom. GG. Ne, jde mě to dělá. Já bych chytilo policajt. Já ještě nemám premigrovaný účet. Zabralo mi to včera 3 minuty. A dobré, však... Ja som starší, vieš, mi by to trvalo pol hodiny. Uvidíme, no. Ježiš, ja som spadol. Halo, to si ty? Hej, no. Čau. Hej. Loti. Vypal, ne. Si to ty? Skoč. Dobre. Jaina je mŕtva. No, áno. Yes, Loti zabila. Yes, a všichni mají radosť, že? 20. Je to Lotý, je to ona a je dole. Aha. Okej. Okay. Jaký má Lotý? Fialový. Přišlo nějaký suspisus, jako. Je smutný, je napadný, takže... Výbore mě. Aha. Bola to ona, dobrá. A Lotý už bola aj minule, ale nie? Jo, já jsem byla za sebou. Pardon, já mám lagy, mě to moc nejde a jsem vypadná. Má lagy, proto má zase mudra. No. Ty víš, Jirko. Je to nadžady, ide od mrtvoly. Nechci být rád. Je ten satan, je ten satan. Idem radši od nadžady preč. Já se bojím. Radši. To jsou samé smrtě normálne. Moje mŕtvoly sú tu stále. Čudné, kam prídeš, tam samé smrtvoly. No těch čestek tady. Yes, let's go. Šmejde malej! Toto som nestihol svoje... Sekunda mi chybala. Kámo, ja som myslel, že... Ale opetoval som sa. Ja som myslel, že to stínem. Som videl Tron a Java pred sebou, ne? Ale Tron řekl, jestli si to ty tak vyskoč. A Java vyskočil, ne? A ja som nevedel, jestli to je ako Java, jestli to je ako on. Pre mňa má skin Alex.
A nebo jestli to je murder, tak jsem šel prostě za tu Alex, moje za Javem, a najednou prostě se otočí a jednu mi dá přes hlavu. Hej, no laguješ. Ty IPčko. Já se laguju. A někoho vyhoď. Ah. Ne, hra se mi laguje. Mě už nebaví být innocent, sakra. Škoda, že jsme mohli dát lávu, ale na to je nás. Ty vidíš, to, no, to je vela, ale to je vela nás. Právě, právě. To je max, škoda. Myslím, že 10 lidí, koliko? 12. 16. 12. 16. 12? A jo, 12. Jo, 12. Já se bojím, lebo tuto najady bývá velmi často. Ahoj, keči! Ahoj, do kelu! Keči! Dědo, nejseš to ty, vy. Okej. Boj se šepšt. Co? Musí se soustředit. Vrahovia sa musia sústrediť, chlapci a dievčatá. Yes. Proto nemluvím. No, však proto práve preto. Kto... Ja si myslím, že ten, kto nehovorí, ten je vrah. Áno, presne tak. Přesně, no tak začnete tak všichni mluvit. No ale počkej, Javo teďka zase mluví. Všichni začne mluvit. No by se stínil fakt, že on je vrah. Rohne, stůj, zanech protiprávného jednání. Stůj. No. Ani se nehni. Nehybej se. Ježi, vystrelíš. Oh. Okay. Já jsem to věděla. Ne? Chceš nám to vysvětlit? Je tady kolik? Já jsem to nebyl. Ne, vůbec. Zase klame. Ne. Lol. Šťavo! Okej. Já jsem prostě jen tak viděl Trona, který vybíhá, jak jsem ho zastavil. On. To byl. Aaaa, jestli jsem! A nič. Okay. Varpnete, prosím. Ja som myslel, že mne tam dvaja ušli, keď som, lebo vy ste po Trónovi strieľali a ja som tam to začal kosiť zo zadu. Á, to bolo ja. Jo, ja bolo, jako. Dejva to, ne to, Dejva to nepotrebovalo.